Serus, vítaj v ďalšom videu. Pozrieme si ďalšiu aktualizáciu portfólia. Vy ste videli, ako sa to pohybuje. Teraz sme vlastne nevkladali nič a postupili sme o skoro 100 eur. Čo je celkom fajn na to, že proste žiadny vklad, len to narástlo, pretože trhy išli hore. Čo si ukážeme hneď. Vidíte indexy. No, teraz sú červené, ale proste išli hore. Zase. Takže tuto to ešte nedosiahlo maximum. Ale pri sa 500 tomu maximum bolo. Neviem, či to teraz padlo naspäť, ale no. Je to proste najvyššie, ako to bolo. Takže pozrieme si tie posledné akcie, čo sme kupovali. Ono to bolo tu. Takže Cisco nakupovali. Vtedy, keď som ten nadgas, keď som obchodoval s tým nadgasom, tak som to Cisco zavrel a teraz predtým som ho zase nakúpil, to som ani vo videu neukázal, ale teda sme tam plus 1,3%. No a toto sú tie nové, to očko Reality, sme v pluse 0,69%, Clorox 1,71% v pluse, Hormel Food 2,5% v pluse, ďalšiu máme Raytheon 0,17% v pluse, Cisco až 4%, to je akože som veľmi milo prekvapený. Že sme pri nákupe až 4%, to v banke nezarobíš za rok, ani za 10 rokov 4%. Takže veľce príjemné je nakupovať tie akcie, pretože banka sa nechytá. Aj keby si zarábal 5% ročne, nemusíš mať 10% ročne, tak sa banka nechytá na toto. Banka môže ísť, proste ja neviem, to len ojebávajú ľudí. V banke jediné, čo je dobré, je hypotéka. Že si kúpiš byt a dáš ho do prenajmu, alebo kúpiš byt pre seba. Ale nič ostatné v banke není. Investovanie s bankou je kravina, sporenie je kravina, terminovaný vklad to je totálny bullshit, takže proste z banky nič, najlepšie nič, len hypotéku. A tu ti nakoniec ani nedajú, lebo majú tak sprosté podmienky, že vlastne ti ho ani nedajú, takže v banke asi úplne že nič. No, takže tuto bol ten Lilly 2,3%, Kroger 0,09%. Ten myslím si, že bude stúpať celkom dosť, lebo je moc zlá 9,5 PE. Ratio úplne lacný, 2,57% máme dividendu. Veľmi príjemné. Tuto si môžeme pozrieť nové akcie. Tu už máme skoro 39% na Chartry. Mastercard 38%, Facebook 36%, Apple 35%, Moody's 34%. Microsoft 33,8, ten som nejako rozbehol celkom. Aj Adobe má 28,5, Visa 28. Všetko si to všetko menovať, môžete si to pozerať a sledujte aj tuto na boku, že FIS, to sú vlastne dividendy, ktoré sme už dostali. Tuto už bola druhá, lebo tu dostalo vlastne po 6 centov Mastercard, už máme 12. Apple 39 centov. Delta 0,52 centa, 0,67 centa. Jako zdá sa to ako málo peňazí, ale proste z tých 50 dolárov, čo tam mám, je to celkom dosť. Je to smiešne, keď sa na to pozrieš a vidíš tam 34 centov a kto ti dá 34 centov len tak? Nikto ti nedá 34 centov len tak. 56 centov JP Morgan, 80 centov Western Digital. Čiže 80 centov, áno, tam bolo, tu má 75 centov profit a mám $1,35 dividendu, čiže tu máš nejakých 4-2,5%, čiže tých 0,80 centov, čo sa ti zdá, že to je absolútne hovno, tak to máš skoro 2% získ, hej, 2%, to no, v banke nemáš na sporiacom účte ani nikde, ani na terminovanom vklade. Toto dostaneš dividendu 80 centov, proste za to, že tam máš 50 dolárov. Keby tam mal celých 3700 eur, tak by som také dividendy dostával, že je konec. Takže treba, začneš vždycky začínať s málom, postupne sa to kopí, nabaluješ si tú, jak keby snehovú gulu a máš viac a viac, Philip Morris, cigaretky, dolár,
39 centov mám len v zisku a tu už mám ďalší dolár navyše. Prečo nie? Tu Johnson Johnson, áno, som minus 23 centov, čo je 0,45%, ale dostal som 24 centov dividendu, čiže som v pluse. Len to neukazuje tak, nepripočíta k tomu dividendu. Čiže 0,45%, to máš 0,5% máš na sporiacom účte, áno, takže... No máme tu aj minusové samozrejme nejaké, ale zase nám to... Áno, tu som 6% minuse, ale to sú 3 doláre, ale 2,59, takže som minus len 50 centov. Čo je... Kde mám 50? Percento. Nie 6, ale 1%. Lebo tu mám 2,59 dividendách. Čiže treba pozerať zo širokého hľadiska nie len na tieto sumy, ale aj na dividendu. No a Tesla poskočila celkom dosť. To si môžeme pozrieť aj. Tá išla akože rapidne hore teraz. Sa odrazila, uvidíme, kam to pôjde. Mali rekordné deliveries, prekonali rekord, čo nikto neočakával, takže je to fajn. V Teslu verím, takže dúfam, že ma nesklame. No a ďalšie, čo by som chcel povedať, no 36.18 tu máme k dispozícii, ale nemám za to nakúpiť nič. No a budeme kupovať ďalej, každý mesiac stále dokola. Každý pondelok bude táto aktualizácia. No, niektoré z týchto akcií si teraz potom vyberem a vlastne nakúpim si také, ktoré si myslím, že sú vhodný čas na to, aby som ich nakúpil. Ako nečasujem trh, je to jedno, keď to nakupuješ, ale chcem aspoň robiť nejakú prácu. Čiže nechcem to mať úplne, že len tak kúpim a nič, takže rozmýšľam, čo kúpim, kedy to kúpim, aby ma to baví. Takže robím si to také zaujímavejšie. Napríklad Amat. Môžeme pozrieť, no ten by som napríklad ešte nekúpil, počkal by som, kým by padol trošku nižšie a potom by som ho kúpil, ale aj keby som ho kúpil teraz, sa nič nestane. Má 12 PE ratio a má 1,86% dividendu, čo je celkom fajn. Takže to je asi všetko v tomto videu. Som rád, že už je nás 75, som strašne happy z toho, že vás je 75 úplne dneska. Mi skočil 75. odberateľ, som z toho nadšený. A už vidím, že niektorí ste písali, že teda ich kamarát to pozeral a rozhodol sa, že investuje do žltého melóna. Presne preto toto robím, aby ste mali vy z toho peniaze. Ja z toho nemám absolútne nič, ale vy z toho môžete zarobiť peniaze a vy môžete zmeniť svoje myslenie, možno myslenie niekoho v vašej rodine alebo vašich kamarádov alebo neviem koho, je mi to jedno, komu pomôžete, ale hlavne je to, že pomôžeš sám sebe, keď tomu uveríš, že sa to dá, tak si pomôžeš hlavne sám sebe a budeš neskôr možno finančne slobodný, keď vydržíš a vytrváš, keď budeš pravidelne investovať. Čiže ďakujem za podporu, daj like, subscribe, keď nemáš, aby som videl, že vás to baví a že to robím, proste robím to pre vás. Takže dík ešte raz, som veľmi šťastný, že ma pozeráte, že mám 75 odberateľov a dúfam, že dáme stovku čoskoro a počujeme sa v ďalších videách. Nazdar.